Požehnaný, krásny deň vám prajem, drahí bratia a sestry. Dnes by som vám chcel prečítať zo pár veršov z Božieho slova, zo Svätého písma. Konkrétne by sme si prečítali Evanjelium podľa Svätého Matúša a začali by sme 7. kapitolou a prečítali by sme si 21., 22. a 23. verš. Tak sa skúste započúvať do týchto veršov a snáď si tam nájdete každý niečo pre seba. Takže začínam. Evanjelium podľa svätého Matúša, 7. kapitola, 21. verš. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. 22. verš. Mnohí mi povedia tamtoho dňa, Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a v Tvojom mene démonov nevyháňali a v Tvojom mene mnoho divov nečinili? A vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal. Odídite odo mňa, páchatelia neprávosti. Amen. No, každý, kto to počul, sa teda istým spôsobom môže zamyslieť nad tým a ja osobne tam vidím, akože je to dosť tvrdé. Je to dosť tvrdé, nakoľko sú tam také veci, o ktorým sa nám ani mnohým nesnívalo. Skúsme si predstaviť tú situáciu, že vyháňame nejakých démonov, činíme divy a zázraky a nakoniec sa dostaneme do nemilosti. A teraz sa zamyslíme nad tým, že čo teda robiť? Čo robiť? Veď toto je, si myslíme, že nejakým spôsobom dosť veľká látka na to, aby sme teda boli zachránení. To je to naše myslenie. Ale myslenie Pána Ježiša Krista je niekde inde. A to myslenie v tom poslednom verši, ktorý som vlastne prečítal, čiže prečítam ho ešte raz. A vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal, odídite odo mňa, páchatelia neprávosti. Takže nikdy som vás neznal. Čo nám to hovorí? O čom nám vlastne, o čom sú tieto verše? Čo nám chce tým teda Pán Boh povedať, že aj keď budeme činiť tieto divy a zázraky a vyháňať tých démonov, aj tak nebudeme mať šancu a proste nebudeme spasení. V tom záverečnom verši nám vlastne hovorí, že nás nepozná. Čiže nepozná nás. Ako nás môže poznať? A ja by som sa vlastne presunul teraz do jedného podobenstva a tiež by to bolo z Evanjelia podľa svätého Matúša a mnohí z vás ho už poznáte a je to vlastne podobenstvo o 10 pánách. Takže je to Evanjelium podľa svätého Matúša a je to 25. kapitola, takže budem čítať toto podobenstvo. A poprosím vás takisto, aby ste sa zamerali na to, čo budem čítať a ten záverečný verš je veľmi dôležitý, lebo úzko súvisí s tým, čo sme čítali predtým. Takže čítam. Vtedy bude podobné nebeské kráľovstvo 10 pannám, ktoré vzali svoje lampy a vyšli v ústretí ženíchovi. Ale 5 z nich bolo rozumných a 5 bláznivých. Bláznivé vezmú svoje lampy, nevzali so sebou oleja, ale rozumné vzali oleja vo svojich nádobách so svojimi lampami. A keď neprichádzal ženích, podriemali všetky a pospali. Ale o polnoci povstal krik. Hľa, ženích ide, vidíte mu v ústrety. Vtedy vstali všetky tie panny a ozdobili svoje lampy. A bláznivé povedali rozumným, dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale rozumné odpovedali a riekli, aby snáď nebolo pre vás i pre nás málo, idte radšej k predavačom a kúpte si.
A keď odišli kúpiť, prišiel ženich a tie, ktoré boli hotové, vošli s ním na svadbu a zavreli sa dvere. Potom nakoniec prišli aj tie ostatné panny a hovorili: Páne, páne, otvor nám. A teraz ten dôležitý verš. Ale on odpovedal a riekol: Amen vám hovorím, neznám vás. Amen. Takže toto podobenstvo je nám každému vlastne jasné. Kto je ten ženích? Je to Pán Ježiš Kristus. A kto sú tie nevesty? To je jeho cirkev, to sme my. No a teraz sa zamyslíme, že teda v obidvoch týchto istých kapitolách, v týchto veršoch, sme na záver čítali ten ortiel, ktorý nám bol povedaný teda skrze Pána Ježiša Krista, že neznám vás. Čiže v tej prvej kapitole sme vlastne čítali, že robili sme divy, robili sme zázraky v jeho mene, Pána Ježiša Krista, a napriek tomu sme v nemilosti. V tomto podobenstve, ktoré sme čítali o 10 pánach, síce vidíme tam to, že 5 tých pán bolo vlastne nepripravených tak, ako by mali byť, ale teraz nie je otázka, že čo im ten Pán Ježiš vlastne povedal. On im nepovedal, že za to, že máte málo oleja, nevojdete so mnou na tú svadbu. On im povedal: neznám vás, neznám vás. Čo to znamená, že vás neznám? Keď si to podobenstvo rozoberieme, ale teda prirovnáme si ho teda k manželskému nejakému životu alebo k nejakému partnerskému životu. Aby bol ten život teda naplnený, čo potrebuje mať ten život vlastne? Potrebuje mať vzťah muža a ženy. Potrebuje toto byť naplnené a proste musí tam byť tá láska. Lebo bez lásky ten vzťah není naplnený. Takže a toto je to, čo si myslím, to kľúčové, čo vlastne nám chce toto Božie slovo a Sväté písmo povedať, aby sme pestovali ten vzťah, aby sme hľadali toho Pána Ježiša Krista, lebo on je tá cesta, pravda a život a bez neho nie je to spasenia. Nie je to spasenia, nie je to milosti a treba na tom zapracovať. Treba ísť tým úprimným srdcom za Pánom Ježišom a proste jednoducho modliť sa a čítať a študovať to Božie slovo. Samozrejme navštevovať združenia, spoločenstva, chrámy a kostoly. Lebo všade tam, kde sa zhromaždia dvaja a viacerí modlitebníci alebo veriaci, tak v strede nich je Pán Ježiš, to nám hovorí Sväté písmo, Božie slovo. Takže ja by som ešte teda prečítal epištolu svätého Pavla Efežanom a je to 5. kapitola 28. verš a to nejakým spôsobom súvisí aj s týmto podobenstvom. Takže budem čítať. Epištola svätého Pavla Efežanom a je to 5. kapitola, 28. a 29. verš. Tak sú povinní aj mužovia milovať svoje ženy ako svoje vlastné telá. Kto miluje svoju ženu, sám seba miluje. Lebo veď nebolo nikdy nikoho, kto by bol nenávidel svojho tela, ale ho každý chová a opatruje, ako aj Pán cirkev. Amen. Takže ja si myslím, že je nám to každému jasné. Pán Ježiš Kristus je ten ženích, to vieme všetci, tá nevesta sme my ako cirkev. On nás opatruje a my si musíme vytvoriť ten vzťah, aby sme na záver nedopadli ako tie pány, alebo ako tí, ktorí vyháňali tých démonov a činili tie zázraky a divy, aby tam neodznelo to, že nás Pán Ježiš Kristus nepozná, ale že nás príjme ako svoju nevestu. Takže
Toto je to, čo som vám chcel prečítať a snáď ste si každý z toho niečo našli a nejaké tie slova z tých veršov sa vás dotkli. No a na záver by som vás chcel opäť vyzvať a poprosiť o tie modlitby, aby sme ich smerovali aj na ten židovský národ, na Izrael, s ktorým zdieľame to spoločné dedičstvo. Samozrejme, nezabúdajme na tých našich blízkych, blížnych, na naše rodiny, na naše deti a modlíme sa aj o ten mier a pokoj. Tak ja vám ďakujem, že ste vydržali až potiaľto a ja by som sa s vami rozlúčil tým pozdravom svätého apoštola Pavla, a to je pokoj a milosť od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista, nech je s vami. Amen. Ahojte.